V Bratislave dnes otvorili vynovený starý most, zatiaľ len prechodcov a cyklistov. Prvá električka do Petržalky by po ňom mala prejsť do konca júna. V súčasnosti najstarší most v Bratislave postavili v roku 1890. Slúžil až do konca druhej svetovej vojny. Počas Rakúsko-Uhorska sa volal most Františka Jozefa. Po vzniku Československa ho označovali ako Dunajský a od roku 1934 dostal meno po generálovi Milanovi Rastislavovi Štefánikovi. V apríli 1945 ho do vzduchu vyhodili ustupujúce nemecké jednotky. Približne po roku ho otvorili opäť, opravila ho a typickú kovovú konštrukciu mu dala sovietská armáda. Až do nežnej revolúcie sa volal most Červenej armády. Od 90. rokov až po súčasnosť je to starý most. Po viacerých obmedzeniach ho definitívne zavreli v roku 2013 a začali rozoberať. Od zatvorenia starej stavby až do sprístupnenia novej uplynulo presne 900 dní. Starú konštrukciu mosta definitívne uzavreli 2. decembra 2013. Skôr ako sa tak stalo, uvažovala bratislavská radnica aj o možnosti kompletnej rekonštrukcie pôvodnej oceľovej konštrukcie. To bolo riešenie primátora Ďurkovského. My sme prišli s tým, že nám projektant navrhol, že ak to urobíte, životnosť mosta bude okolo 30, maximálne 50 rokov. Ak urobíte novú konštrukciu, tak tá životnosť bude 100 rokov a viac. Most, ktorý zrekonštruovali za 70 miliónov eur, je však podľa niektorých architektov nevyužitou šancou. Tú nevyužitú šancu vidíme práve v tom architektonickom stvárnení mosta. Slovenská komora architektov iniciovala súťaž, urbanisticko-architektonickú súťaž, žiaľ neúspešne. Stará konštrukcia však bola v havarijnom stave a keďže projekt tunela pod Dunajom stroskotal, siahlo mesto po náhradnom riešení. Tie snahy o súťaž a podobne, to sa malo robiť za môjho predchodcu. My sme už mohli len zobrať od projekt, premeniť ho alebo zmeniť ho, tak aby tam bola tá nová konštrukcia. Tú pre Bratislavu pripravovali vo Vítkovických železiarniach a po kusoch ju začali do Bratislavy voziť na začiatku roka 2015. Zvárali ju na Petržalskej strane a postupne vysúvali ponad Dunaj. Ešte pred spojením oboch brehov sa začala verejná diskusia o novom názve. Táto debata je uzatvorená, ja som to chápal ako určitú snahu zatraktívniť aj tú debatu o starom moste a upovedomiť Bratislavčanov, že sa teda rekonštruuje a že sa vráti do života, ale starý most je starý most. Tí, čo si ho dnes vyskúšali, ocenili najmä veľkorysé pešie lávky, ktoré sú na rozdiel od starej konštrukcie po oboch stranách. Pribudli navyše aj 4 vyhliadkové terasy s lavičkami. Kolaudácia však napriek dnešnému otvoreniu nie je ukončená. Na rade je teraz električkové koľajisko. 26. mája je miestne zisťovanie, to znamená, dovtedy mesto dodáva všetky podklady a na miestnom zisťovaní sa skontroluje vlastne stav všetkých objektov. Chodci a cyklisti sa tak konečne dočkali. Električka s cestujúcimi však po zrekonštruovanom starom moste prejde najskôr až o niekoľko týždňov. Ivan Janko, RTVS.